chlapec z Moravy, ktorý sa stavil od svadebnej hĺbky, nie je schopný reprezentovať tento kraj a úplne dostáva rúžový podnik do konca svojho života, bude zatracovaný. Ale má horší ľudia podnikať, ktoré... A to bude na YouTube, aký si sráč! Máto, to je veľmi vám, to nevie, Hamba! Prečo? Prečo nie? Majer, ty! Máto, na zdravie. Na zdravíčko. Majer, Poď. ak to nedáš, Poď. ak to nedáš, ja opúšťam to miesto. A je to arevár. Všetko je... Nechce mi dať tú hercu. Ja moral na trest. Mám holec. Komplet. No. Ty si chlap, Majero. Komplet. Ja? Komplet. Ja len mám v tele. Komplet. Majer, komplet. Bol desi, alebo ne tak, čo vypršte. Ja to nezvládol. A kolo ďalšie! Zase to ide prústate. Majer, a ty 52? Nemáš rád ty 52? Co Jožo? Co Jožo? Ty vieš moje meno? Áno, ja chcem svoje meno. A odkedy vieš moje meno? Ja viem. Odkedy? Baby, Marec, máš, alebo... Čo tu hovorí? Môže byť. Môže byť. Január, február, marec. Aj keď ja som sa narodil, aj keď ako sa povie, narodil som sa. Narodil si sa? Majko, ako sa povie, narodil som sa v marci. Narodil som sa v marci. Marc? Koľko Marc? Pol Marc. Sorry. Nevári. Ja neviem anglicky. Hej, jedno. A ty vieš Ruska. Ty si specialista Ruska. Ja mám rád. A ja mám rád, Dobre, ja zapúšlim môj kamarát v aute a musí ide do auto pre môj fotek. Hey, kamarát. My friend. Môj friend. Áno. Co pijeme? Ruska? Máš rád Ruska, nie?
Mal to veľa hruška. A ty ešte živíš, preboha. Jasné. Keď ty máš Majers. Kyselina. Kyselina. Áno. Miško, povedz Václovi, že ja chcem s ním hrať biliard. Ty máš rád biliard? Jo. Ja nehrám biliard. Ja mám ruky ako... A white. Nie. Why? Why? Kuko, môj lás. Počúvaj, Kuko. Can you tell him why I don't play billiards? Can you explain to him? White, can you please? Yeah, I told you about that Kitschmann home. Play billiard. Ja nie. White. Ja nehrám billiard. Počúvaj, ja idem rýchlo do aute, ja zapudlím môj kamarát v aute, musím zobrať môj fotiak od aute a potom ja som na aute. Jojo, maybe Can help you, please. help you with what? Maybe billiard. Here, you can help me with billiard. Janka! Help you, please. Jojo, kurwa, zadni si. Admiral. Jojo, kurwa. No. Počkaj. Zadaj. Jojo, Václav. Jojo, nerob Ja idem na billiard. Václav. Ja vieš, ja mám ruky ako... I am. Jo. Jožo. Povedz mu, že ja fotím David ako Ježiš. Look like Jesus. Yeah, but you're Jesus. Right now. Aj. You? Ja. Huh? This is Daddy. To je dobre, máš. Michal, povedz mu, že ja neviem anglicky, ale že mu fotku pošlem. Áno. Tu speak Ja rozumiem. Oh. Ja ti pošlem fotku po slovensky, kedy som ja Ježiš. Foto. Ja robím. Maybe foto nejaké. Ja môj fotiak je v aute. Ja idem do auta, zoberiem môj fotiak a potom ja robím krásne fotky. Dobre, môj? OK. Ja som naspäť 2 minúty. Dobre? Václav. 2 minúty ja som naspäť. Jožo. Václav. OK. Dobre.